Także dnes pokračujeme ďalej našou cestou Bibliou a sa dostávame vlastne, mohli by sme možno povedať, že do alebo jednu z najdôležitejších častí Biblie, a to sú evanjelia. Už sme sa vlastne minulýkrát sme spomenuli niektoré veci o evanjeliách aj vlastne všeobecne o Novom zákone sme si niektoré veci povedali, také všeobecné informácie, znamená, že len tak, aby sme zase si zopakovali. Evanjelii máme 4. Na rozdiel od, aj toto je niečo, čo absolútne neexistuje v Starom zákone, takýto spôsob nejakých kníh, pretože ostatné máme aj v Starom zákone. Historické knihy v Novom zákone, to je jedna kniha, ktorá? Skutky apoštolov, ktoré prichádzajú však posle evanjelií. Historická je to kniha, pretože zaznamenáva dejiny cirkvi. V Starom zákone sme mali tiež veľa, 12 konkrétne, historických kníh, ktoré zaznamenávali nie dejiny cirkvi, ale dejiny izraelského národa. Takže tento spôsob písania nám bude známy. Epištoly taktiež by sme mohli povedať, že je niečo nové, čo sme v Starom zákone nemali, aj keď v niektorých miestach sú veľmi podobné prorockým knihám, v tom, že aj v prorockých knihách v Starom zákone sme našli nejaké napomenutia. Čak? Tam nebolo len pre izraelský ľud, ale bolo aj pre okolité národy. Aj na konci vlastne máme aj jednu prorockú knihu, poslednú knihu Nového zákona, to je Zjavenie Jánovo. Tak. Takže ona je v pravom zmysle prorocká, lebo hovorí o veciach, ktoré boli v budúcnosti podľa toho, kedy boli zaznamenané. Takže Nový zákon je predsa bližší alebo známejší, pretože aj pri čítaní, čakže ľahšie sa číta. A to vlastne môžeme vidieť aj už len tieto pár týždňov, ako sme čítali evanjelia, že celkom inak to je, ako keď sme Starý zákon čítali. Predsa ten Starý zákon pri čítaní bolo oveľa ťažšie aj porozumieť niektoré veci, ale ja som naozaj rád, že sme mohli v tom vytrvať a že sme mohli až do konca prečítať, prešli sme vlastne cez všetky knihy biblické, ktoré sú napísané, okrem teda 3. Mojžišovej, to sme si trošku zľahčili, ale naozaj je tam, sme mohli vedieť, že veľa takých predpisov, ktoré aj tak pre cirkev dnes sú neplatné. No, takže, chvíľu teraz zostaneme v týchto evanjeliách. Znamená, že 4 evanjelia, ako sme si už aj povedali, aj ako verím, že každý z nás vieme, Matúš, Marek, Lukáš a Ján. Tieto čísla, ktoré tu vidíme, to sú počty kapitol. Takže medzi nimi najdlhší je Matúš a najkračší je Marek. Áno? Ja som sa dočítal príklad, že Marekovo evanjelie je prvotne napísané. Áno, to je presne to, čo aj spomeniem dnes, ale to je správne. Áno, to je pravda. Pravda, koľko je to spoľahlivo zapísané. Nič nevieme so 100% presnosťou, ale to je presne to je tradícia, ktorá v prvotnej cirkvi existovala. Áno. Takže, dnes by som chcel, aby sme, znamená, že konkrétne aj sa pozerali na tieto evanjelia. To, čo som povedal, že budeme trošku inak robiť evanjelia, ako sme robili starozmluvné knihy, v tom, že keď vlastne pozrieme na tieto evanjelia, vlastne vidíme, že veľmi veľa vecí majú podobné. Veľa vecí sa opakujú a veľa vecí vlastne sú jednoducho rovnako napísané, alebo veľmi podobné. Z toho dôvodu som sa rozhodol, že nepôjdeme radom, že si povieme, že najprv Matúš a potom Marek, že nepôjdeme radom jedno evanjelium za druhým, ale ja som vytiahol vlastne rôzne oblasti, ktoré nachádzame v týchto evanjeliách a že by sme sa snažili nejako zachytiť chronologicky, ako Ježišova služba prebiehala. Znamená, že začneme s Ježišovým narodením, o ktorom vlastne
všetky okrem Mareka rozprávajú. A potom postupne budeme znamenať, že rozprávať po témach. A ja verím a dúfam, že nám to bude, že nám to pomôže, alebo že nám otvorí obzor, že lepšie ešte pochopiť, alebo možno ešte viacej si zamilovať evanjelia, ktoré naozaj sú vzácne, pretože v nich sú zapísané sú Ježišove slova, Ježišove skutky, zázraky, aj v ňom vlastne nachádzame slova, ktoré vedú vlastne k kráľovstvu nebeskému, teda k životu večnému, k Pánovi. Zase jednu vec si zopakujeme, čo sme aj minulýkrát povedali vlastne, že čo to slovo evanjelium znamená. My si povedali, že to nie je slovenské slovo evanjelium, to je len poslovenčené slovo gréckeho slova evangelion, čo znamená dobrá správa alebo radosná zvesť. To, čo sme si tiež minulýkrát povedali, aby sme si zopakovali, že toto nebolo slovo, ktoré vymysleli evanjelisti, ale toto bolo slovo, ktoré sa už používalo medzi ľuďmi a v gréckom národe sa toto používalo ako správa o víťazstve. Znamená, že keď niekto vyhral v boji, tak vlastne niesol domov správu o víťazstve, teda niesol domov evangelion, evanjelium. A v Ríme, v druhej oblasti, časti tejto vtedajšieho sveta, toto slovo sa používalo ako radosná správa o narodení kráľa, alebo keď nový kráľ prišiel na trón. Takže proste keď sa stalo, že sa narodil nový kráľ, teda že sa narodilo knieža predtým, než sa stalo kráľom, však, tak toto bolo evanjelium pre celé kráľovstvo. To znamenalo dobrú správu, lebo však to vieme aj sami, že po synoch sa vlastne z otca na syna sa dedil trón, takže bolo mimoriadne dôležité pre kráľa, že by mal syna, komu ponechať toto kráľovstvo. Takže toto slovo sa potom začalo používať aj v kresťanských kruhoch v prvotnej cirkvi a tieto dve veci presne môžeme vidieť aj, že hovoria o Ježišovi. Pretože on bol ten novonarodený kráľ, ktorý prišiel na túto zem, aj keď jeho kráľovstvo nie je z tohto sveta, ako aj to sám pred Pilátom povedal, ale on bol ten kráľ, ktorý prišiel, aj on je ten kráľ, ktorý bol povýšený, bol vyvýšený, bol oslávený. A o tom čítame potom aj apoštol Pavel vo svojich listoch to veľmi dôkladne rozrába o tom, že Ježiš je naozaj kráľ, ktorý bol oslávený. A vlastne na kríži prišlo k veľkému víťazstvu. Takže evanjelium presne, vlastne, aj keď bolo použité proste bežne medzi ľuďmi, toto slovo presne zodpovedalo aj tomuto, čo vlastne evanjelium obsahuje. Takže keď hovoríme o evanjeliu, nám na prvom mieste príde na myseľ vlastne samotná kniha, alebo tieto štyri evanjelia, ktoré tuto máme. Ale vlastne evanjelium je na prvom mieste táto radosná zvesť. A to, čo vlastne vidíme v Biblii, to je, že radosná zvesť, ako ju zapisuje Matúš. Radosná zvesť, ako ju zapisuje Marek. Radosná zvesť, ako ju zapisuje Lukáš. Aj radosná zvesť, ako ju zapisuje Ján. To vlastne znamená evanjelium podľa Matúša, podľa Marka, podľa Lukáša, podľa Jána. To znamená, že na otázku, koľko je evanjelií, odpoveď bude jedno. Pretože je len jedna radosná správa. Ale máme štyri evanjelia, pretože máme štyri záznamy o tejto jednej radosnej správe. Takže na otázku, že prečo vlastne štyri, oni nám vlastne dávajú tieto rôzne pohľady, to, čo budeme aj dnes vidieť aj v nasledovných biblických hodinách, že ani jeden z nich vlastne, aj keď zapisujú tie isté udalosti, oni nepovedia presne to isté, ale každý vlastne
na základe toho, aké, z akého úzadia boli, aj dokonca komu tieto slová zapísali, píšu na inakší spôsob. Budeme tuto vidieť, že vlastne nie všetky štyri evanjeliá boli písané v rovnakom čase ani pre istých ľudí. Lebo aj my však, keď píšeme nejaký list, alebo keď píšeme, už teraz listy sa toľko nepíšu, ale píšeme možno správy, alebo už proste niečo, tak nenapíšeme všetkým na rovnaký spôsob, však, že niekomu možno viacej to bude tak, ako by sa povedalo, že profesionálnejší, že proste poslovno, znamená, že v krátkosti napíšeme, čo máme, kým niekomu inému by sme to rozpísali, proste do detailov by sme všetko popísali. Tak vlastne môžeme chápať aj tieto evanjelia. Že rôzni ľudia na inakší spôsob prežili Ježišovu službu a na inakší spôsob ju zapísali. A tieto štyri záznamy nám vlastne dávajú akýsi celovitý obraz o tom, kto vlastne bol Ježiš. Preto si myslím, že dobre, aby sme si pamätali, ako sme toto vlastne videli, že takto v kruhu. Že vlastne každý pridal k tomu niečo a my sme dostali jednu celosť, jeden obraz o tom vlastne, kto je Ježiš a čo vlastne Ježiš pre nás urobil. A teraz otázka je ďalšia, že prečo štyri evanjelia, prečo nie, ak si pamätáte minulý krát, že tam som ukázal na celý zoznam, možno bolo aj 15 asi ďalších evanjelií. Prečo nie všetkých 15 evanjelií? Alebo prečo nie len jedno? Lebo sme povedali, že len jedno je evanjelium. No, zase aj toto hovorí o tom, ako som povedal, že zaznamenávajú tieto rôzne skúsenosti, ktoré ľudia mali s Ježišom a tí, ktorí boli vlastne aj očití svedkovia toho, čo Ježiš urobil, tak oni zapísali. Nemalo by zmysel a tieto ostatné, ktoré nezišli medzi tieto evanjelia, boli väčšinou také evanjelia, kde zapísali, čo len počuli o Ježišovi. A to je už potom menej spoľahlivé, ako keď niekto, kto videl, aj to zapísal. Aj keď máme vlastne aj v tejto našej kolekcii vlastne dve evanjelia, ktoré neboli zapísané pravdepodobne ako na lícu mesta. Napríklad, že Lukáš nebol Ježišov učeník, ale čítame, že on sám na začiatku povedal, ale dôkladne som preskúmal, to znamená, že veľmi dôkladne proste sa uistil, že tieto slová sú pravdivé a len to, čo uznal, že je správne, že je dôveryhodné, len to zaznamenal. Ale aj to nám dáva, proste o to neumenšuje evanjelium podľa Lukáša, ale chce nám povedať, že proste rôzni ľudia prežívajú udalosti na rôzne spôsoby. To je, aby sme zobrali aj taký jednoduchý príklad. Predstavme si, že sa nájdeme s niekoľkými ďalšími ľuďmi niekde na nejakej križovatke, kde sa stane nehoda, autonehoda. A teraz, keby nás zavolali na súd, veľmi ľahko sa môže stať, že ani jeden z tých svedkov nepovedia presne to isté. Pretože každý jeden človek si aj v tom meste všimne niečo iné. Že možno niekto si všimne skôr, ktorý to bol auto a všimne si rýchlosť, ktorou to auto, alebo dve auta, alebo už ktokoľvek bol v tej nehode zapojený, že ktorou rýchlosťou išli. Niekto iný možno si všimne skôr, všimne si len farbu auta, nevšimne si iné veci. Niekto iný si možno všimne, koľko ľudia boli v tom aute a nevšimne si vlastne, že niektoré... Takže rôzni ľudia si všímajú iné veci. A vlastne to potom celé vytvorí ten obraz, ktorý hovorí o čom vlastne to, čo sa stalo. Takže toto máme štyri evanjelia, ktorý každý zdôrazňuje niečo iné o Ježišovi, ako to budeme aj dnes vidieť.
o tom, kto on bol, a hovoria o jeho službe na trošku iný spôsob. A to je, ja viem, že predtým, ako som začal tieto takto podrobnejšie skúmať, nevšimol som si to až tak, ale mi toto pomohlo, že by som si naozaj uvedomil, alebo že by pomohlo mi vysvetliť si, prečo sa niektoré veci opakujú a prečo sa opakujú inak. Ako povedzme, že nejaké uzdravenia, jeden to napíše na jeden spôsob, druhý napíše na druhý spôsob. Pretože každý jeden z týchto evangelistov vlastne videli iné veci, zažili iné veci. Aj keď boli všetci prítomní, ale ich prežitie bolo iné. Alebo ako aj možno niektorí z vás pri jednej kázni, niekto si zapamätá aj všimne jednu vec, druhý niekto si zapamätá a všimne si druhú vec, kým niekoho sa dotkne nejaká tretia vec. A že možno nič iné si nezapamätáme, ale to jedno, a potom vypadne, ako keby sme sa pýtali troch ľudí, by vypadlo, ako keby boli tri odlišné kázne. Však ale vlastne ide o to, že jedného oslovila jedna myšlienka, druhého oslovila druhá myšlienka, tretieho oslovila tretia myšlienka. To je vlastne pôsobenie Ducha Svätého v nás, aby sme my dostali tú duchovnú stravu, ktorú potrebujeme v tejto chvíli. Ale poďme teda ďalej, ešte k tomu sa budeme vraciať a si to budeme môcť pripomenúť. Toto tiež, čo som už spomenul, že vlastne nie všetky evanjelia boli napísané pre istých ľudí. A to je niečo, čo málo kedy si všímame alebo uvedomujeme. Pre listy máme veľmi jednoducho, nám je to jasné, lebo jeden list je Rimanom bol napísaný, dva listy čítame, že boli napísané Korinťanom, jeden list bol do Galácie napísaný, tretí Timoteovi, znamená, že jednotlivcom, alebo zborom, skupinám, dokonca aj celým oblastiam, lebo Galácia bola celá oblast, nie len jedno mesto. Ale pri evanjeliách to nepíše na začiatku, že také, ale u Lukáša áno, to vidíme. Takže aj podľa toho vlastne nachádzame, že nie každé z evanjelií je isté. Ale je ešte jedna veľmi dôležitá vec, že prečo štyri evanjelia, to je otázka dôveryhodnosti. Máme na viacerých miestach v písme je zdôraznené svedectvo dvoch svedkov, alebo dokonca až aj svedectvo troch svedkov. Ale tuto máme pred sebou svedectvo štyroch svedkov, ktoré hovoria o tom, že toto slovo je dôveryhodné. Že keď štyria rozprávajú o niečom, o tej istej veci a hovoria podobné veci, že je to dôveryhodné. Aj keď tam sú, ako sme už povedali viackrát, existujú niektoré rozdiely, ale tá zvesť je jedna. To evanjelium je jedno. Je bez ohľadu, že neboli napísané v tom istom čase, boli napísané štyrmi rôznymi ľuďmi, ale tá zvesť, ktorá chce ukázať, že Ježiš je Syn Boží, tu nachádzame rovnako vo všetkých štyroch evanjeliách. Tie evanjeliá, ktoré hovoria, ktoré odmietajú veriť, že Ježiš je Syn Boží, tie evanjeliá boli odmietnuté hneď v prvotnej cirkvi. A za to ich ani nemáme. Ale hovoria o proste, boli to slova ľudí, ktorí chceli pokaziť to dielo, ktoré Boh začal v prvotnej cirkvi. Ale tuto máme, znamená, že týchto štyroch svedkov, ktorí nám podávajú svedectvo o tom, kto je Ježiš a prečo on vlastne prišiel na túto zem. Takže poďme radom si len všimnúť tieto veci pri každom z evanjelií. Takže to nám bude stále zo strany stáť, aby sme si pamätali, že čo sa pozeráme. Takže to prvé evanjelium je napísané Matúšom alebo Lévi, ešte ako to meno mu hovorí. Ešte jednu poznámku by som mal.
k tomuto, že nemali by sme povedať, teda nesprávne, aby sme povedali, že Matúšovo evanjelium, alebo Markovo, alebo neviem čo. Mali by sme hľadiť, aby sme to povedali, že evanjelium podľa Matúša. Lebo by tým, ako keby, keď povieme, že Matúšovo evanjelium, ako keby to bolo jeho. A evanjelium je vlastne Ježišovo. Aj to evanjelium je len jedno, a toto vlastne máme záznam, že dobrá zvesť, alebo evanjelium tak, ako ho nám podáva Matúš. Takže len taká jedna otázka, poznámka na okraj. Matúš, alebo Lévy, čítame, že on bol, znamená, že Ježišov učeník, nachádzame dokonca zaznamenané aj, že on bol zamestnaním, bol mýtnik predtým, než ho pán povolal, čítame celé to jeho povolanie do tejto služby, nachádzame v písme. Takže on bol, znamená, že pri Ježišovi počas jeho služby a on písal pre Židov, pre židovských čítateľov. A preto vlastne, keď píše, tak veľmi často opakuje alebo cituje starozákonné proroctvá. 15 krát priamo napísal, stalo sa tak, aby sa naplnili slova proroka, už či pri jednom alebo druhom, znamená, že 15 krát v tých 28 kapitolách. To znamená, že 15 udalostí, ktoré sa stalo, on svojich čitateľov upozorňuje. Ale toto, čo sa stalo, pamätáte si na tie veci, ktoré sme čítali od malička, s ktorými sme boli zoznámení z toho, čo nám Izaiáš hovorí, alebo Jeremiáš, Ezechiel, alebo ktorýkoľvek z iných prorokov. Toto sa stalo, aby sa naplnili slova proroka. To sme aj v dnešnom úvodnom čítaní viackrát mohli takéto počuť. Matúš znamená, že písal Židom. A preto sa nadväzuje na starý zákon, pretože toto bolo to, čo oni poznali. A Ježiš neprišiel založiť nové náboženstvo, ale on prišiel vlastne naplniť slova, ktoré boli už dané v starom zákone. A Matúš sa snaží to vysvetliť svojim čitateľom. A okrem znamená, že tých 15 krát, že priamo napísal tieto slova, ešte viac ako 50 krát cituje starý zákon. To je dosť. To znamená, že v priemere dvakrát v každej kapitole. Okrem toho, znamená, že spolu s týmto týchto 15 krát, že priamo, znamená, že približne 2 alebo 3 krát v každej kapitole je nejaká zmienka o starom, zo starého zákona. To znamená, že chce ľuďom veľmi jasne ukázať na to, že to, čo Ježiš robí, bolo predpovedané v starom zákone a že to, čo Ježišova služba vlastne pochádza od Boha. A ešte dôležitá tiež vec, čo vlastne Matúš robí, je, že aj evanjelium začína s rodokmeňom, čím vlastne dokazuje nielen, že je Ježiš z židovského národa, ale že je dokonca kráľovského pôvodu. A vlastne tá myšlienka, ktorá odznieva v celom tomto evanjeliu podľa Matúša, je o tom, že Ježiš je Mesiáš a že je kráľ, že je teda syn Dávidov. Toto syn Dávidov vlastne bolo pomenovanie alebo titul pre toho, na ktorého ľudia očakávali. Lebo vedeli, že Boh dá, aby jeden z Dávidových potomkov, že by sa stal tým Mesiášom, tým kráľom, ktorý prinesie spasenie ľudí. Len čakali, ktorý to bude. A Matúš vo svojich slovách sa to neustále snaží opakovať. Ježiš je Mesiáš. Ježiš je kráľ. Vo všetkom, čo píše, sa snaží na toto ukazovať, že by to ľudia pochopili, čo je to, kto je vlastne Ježiš. Ďalšie evanjelium záznam je podľa Marka.
Marek nebol Ježišov učeník, teda medzi 12 apoštolmi, on bol Ježišov učeník, ale aj bol priateľ apoštolov a zistujeme, že vlastne zo skutkov, že on bol Barnabášov príbuzný. Takže aj Barnabáš bol jeden, bol blízko spolupracoval s apoštolmi, aj keď on sám nebol apoštol a tu bol aj Marek niekde. A mnohé z tých vecí, ktoré písal, pravdepodobne bol prítomný, keď ich zapísal, ale nazdávajú sa, že mnohé z vecí, ktoré zapísal, vlastne mu porozprával Peter. Pretože spôsob niektorých, spôsob, ako sú vety poskladané, proste tí, ktorí skúmali jazyk, tak vidia podobnosti medzi Evanjelium podľa Marka aj epištolou Petrovou. Takže proste niekto od učeníkov, pravdepodobne Peter, bol ten, ktorý mu buď nadiktoval, alebo aj Marek sám zažil tieto veci, ktoré mohol potom sám aj zapísať. Toto bolo, ako sme už aj počuli predtým, že medzi štyrmi evanjeliami, ktoré máme, bolo prvé zapísané, bolo najskôr zapísané a to je pravdepodobne aj dôvod, prečo je najkračšie zo všetkých, lebo podľa epištol čítame, že vlastne už aj v prvotnej cirkvi sa vyvinuli, prišli aj falošní učitelia, aj rôzne falošné učenia sa vyvinuli, alebo rôzne nejaké falošné predstavy o tom, kto bol Ježiš a čo robil, tak sa učeníci, alebo aspoň Marek, sa rozhodol, že proste zapíše tieto slova, že by bolo už niečo napísané, čo by mohlo kolovať aj v zboroch, v cirkvách, že by ľudia vedeli, kto bol Ježiš. Aby vedeli, čo on vlastne robil, že by sa nešírili klamstva, že by sa nešpekulovalo o tom, kto je, tak potom pravdepodobne chceli čím skôr, aby bolo niečo napísané, čo sa rozdá do cirkvi, aby ľudia mohli spoznať, kto je Ježiš. Na rozdiel od Matúša, Marek nepísal pre Židov, ale písal pre pohanských čitateľov, teda pre ľudí, ktorí boli buď už kresťania z pohanov, alebo ktorí ešte boli na tej ceste. Preto pravdepodobné, že vynechal rodokmeň, lebo pre nežidov, ako aj pre nás, rodokmene nám neznamenajú veľa. Znamená, že pre Židov rodokmene boli mimoriadne dôležité, pre nežidov, ako aj pre nás, to nie je až také dôležité. Takže pravdepodobne preto je to vynechané. A vynechané sú, čítame vlastne, že aj Ježišové rozhovory so židovskými učiteľmi a aj starozákonné proroctvo. Alebo pre tých, ktorí boli spomedzi pohanov, tie slova zase neznamenali veľa, lebo ich neboli s nimi oboznámení. Pri Matúšovi sme videli, že on zdôrazňoval Ježiša, o Ježišovi, že je Mesiáš a kráľ. Marek zdôrazňuje Ježišovu stránku služobníka, za ktorého čítame, že neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby sám slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Takže tá myšlienka, ktorá sa stále opakuje u Mareka, je, že Ježiš je služobník. A to dokonca trpiaci služobník. Ten, ktorý neprišiel sa dať obsluhovať, ale on prišiel svoj život dať za mnohých. Toto samozrejme nám nie je napísané priamo tak, aby sme, že by on to tak napísal týmito slovami, ale všímajme si, čítajme evanjelia a snažme sa vidieť ten tón, ktorým boli tie slova napísané. Takže Matúš viacej hovorí o tej sláve, ktorú Ježiš mal, a Marek skôr hovorí o Ježišovej pokore. Hovorí o tom, ako on bol služobník. A tým dodal jeden kúšťok k tomu obrazu o tom, kto bol vlastne Ježiš. On bol kráľ, a on bol aj služobník. Na prvý pohľad tieto dve veci nie idú dole, ne? Lebo kráľ je ten, ktorý má tisíce služobníkov okolo seba, ktorí obskakujú okolo neho,
Ale tu vidíme, že Ježiš je aj kráľ, ale je aj služobník, ktorý prišiel svoj život položiť za tých, ktorí veria v neho. Ďalšieho máme Lukáša. Daniel, kým ešte sme pri Marku, chceli som dať jednu poznámku, ak je nesprávna, tak ma tak napravím. Evanjelia píše, sa mi zdá, že za jedného chlapca, kde ho rímski vojaci chytili a on sa vytrhol, že postaví pláž v ruky a on nahý ušiel. Predpokladá sa, že to bol tento mladý Marek. Za to jestujú veľa, veľa teórií. Ja by som to nevedel povedať ani potvrdiť, ani nepotvrdiť. Písmo nám to priamo nevraví. No, no. Je to možné, ja počul ja som, áno. Sa vám zjavuje ako Ján, príjmem Marek. Áno. Ale... Je to možné, ale môže byť, že to vôbec nie je tak. Takže to, čo nám v Biblii priamo nepíše... To, čo nám v Biblii priamo nepíše, môžeme to zobrať, ale stále akože s rezervou. Lebo ani iný... Ten Marek bol blízko Ježiša Krista, i keď nebol vybratý ako učeník. Áno, áno. Ako aj mnohí. Máme čakže 70-tých Ježiš, ktorý poslal, znamená, že Ježiš mal oveľa viac ako len 12 stále. Že on bol taký mladý, že tam sa bol na veky, za to aj mohol napísať. Je to možné, áno. Je to možné, ale nám slovo Božie to nepotvrdzuje s presnosťou, takže môžeme to považovať, že je pravda a nemusí to byť pravda. A môže byť ktorýkoľvek z iných chlapcov, ktorí boli uzdravení, čak ťažko je to proste teraz povedať z tejto strane. Takže máme ďalšieho evanjelistu Lukáša, ktorého apoštol Pavel nazýva milovaný lekár. A on bol Pavlov spolucestujúci, aspoň na niektorých z Pavlových cestách. A on bol, znamená, že ako sme počuli, že lekár, ale bol aj historik, znamená, že zapisoval dejiny tak, ako ich aj on prijal podľa svedectva ľudí, ktorí boli svedkami tých Ježišových slov a skutkov. A okrem Evanjelia napísal aj Skutky. A on bol jediný nežid medzi autormi Nového zákona. Znamená, že všetci ostatní boli Židia. On nebol Žid, či bol Grék, alebo nejaký iný národ, to zase nie je celkom jasné. Ale aj samé evanjelium zase bolo venované ani nie národu, ale čítame hneď na začiatku, že aj Skutky, aj evanjelium venoval istému Teofilovi, ktorý bol pravdepodobne rímsky dôstojník. Znamená, že niekto veľmi dôležitý. A celá kniha je vlastne písaná pre čítateľa, ktorý pochádzal z pohanského národa. Znamená, že preto tam máme veľa takých prekladov hebrejských slov, alebo sviatku, alebo vlastne napríklad, že čítame, že a priviedli Ježiša na Golgatu, čo znamená v preklade lepka. A také proste vysvetlenia, čo aj za nás je veľmi vzácne, lebo ani my nie sme Židia, aj nám je to vzácne, že môžeme prepoznať alebo nájsť preklady týchto slov, ktoré aj on sám toto zaznamenáva. Takže evanjelium, ktoré vlastne bolo venované zrejme jednému človekovi, a ako potom neskôr uvidíme, že vlastne naozaj sa skutky nadväzujú na evanjelium. Takže aj toto je veľmi ľahko, vlastne by sa mohlo zobrať aj ako jedna kniha, aj keď je rozdelená do dvoch častí a Ježišovo na nebo vstúpenie je presne to, čo vlastne delí evanjelium, kde sa tu končí a kde sa skutky začínajú. To, čo sa Lukáš snažil vo svojom evanjeliu, je, že preto on hovorí, že skúmal som a pátral som, hľadal som, že by ukázal, že tí ľudia, ktorí neboli Židia, že by aj oni mohli vidieť, že kresťanská viera je založená na udalostiach, ktoré sú
historicky spoľahlivé a ktoré sa mohli ľahko dokázať. Znamená, že to nebolo niečo vymyslené, ale že to bolo dokázateľné. A preto on hovorí, že ja som to skúmal, ja som to vypátral a to, čo sa ukázalo, že proste to on zapísal. Znamená, že on určite dostal oveľa viacej informácií, aj údajov, ale on to preskúmal, prefiltroval a zapísal len tieto slová, ktoré máme aj my dnes, tie, ktoré boli spoľahlivé, dôveryhodné a ktoré mohli naozaj ukázať o Ježišovej službe. Na rozdiel zase od týchto prvých dvoch evanjelistov, Lukáš zdôrazňuje tú ľudskosť Ježiša. Že on nie je niekto, že proste nie je len Boh, alebo nejaký anjel, ako tiež niektorí tvrdili, alebo dodnes tvrdia, ale že on bol aj človek. Že on bol Boh, ktorý zostúpil tu na zem, stal sa človekom, že proste u neho je veľmi prítomná toto vyjadrenie, že syn človeka. Však v jednom verši, lebo syn človeka prišiel hľadať to, čo je stratené. Takže syn človeka, to je pomenovanie, ktoré verím, že nám je známe. U Lukáša sa to viackrát opakuje. Znamená, že Ježiš bol človek. On bol kráľ, on bol služobník, ale on bol človek. A v tom poslednom zázname Jána, ktorý bol apoštol, tak ako aj Lukáš, prepáčte, Matúš, ktorý napísal prvé evanjelium, on bol taktiež Ježišov teda učeník a očitý svedok všetkých Ježišových skutkov a slov. On je dokonca bol jeden z tých troch učeníkov, ktorí boli najbližší. Ján, Jakub aj Peter. Takže mnohé veci, ktoré iní nezapísali, on mohol napísať aj doplniť. A tým je vlastne Jánovo evanjelium podľa Jána je odlišné, však len na prvé čítanie vidíme, že je odlišné od toho, od tých ostatných. Odlišné je aj preto, že veľmi málo zázrakov opisuje Ján. Skôr sa zameriava na Ježišove výpovede, obzvlášť tie, ktoré sú také teologické. A tak vlastne u Jána nachádzame vlastne Ježišove vyjadrenia, tých 7 vyjadrení ja som. Ja som cesta, pravda i život. Ja som dobrý pastier. Ja som dvere. Ja som chlieb života. Ja som vinný kmeň. Znamená, že skriesenia život. Takže máme, že Ján sa sústreďuje na tieto výpovede Ježišove, ale nie len na to, ale sa sústreďuje vlastne aj od 13. kapitoly, takže 9 kapitol vlastne Ján venuje poslednému dňu Ježišovho života. 13. kapitolou sa začína, znamená, že tá posledná večera a 21. kapitolu má. Takže znamená, že venuje sa takmer polovicu evanjelia svojho, venuje tejto všetkému tomu, čo sa stalo posledný deň. A všetko analyzuje a chce ukázať vlastne ľuďom, že tie veci, ktoré že by aj určite roztriedil, že čo je pravda, čo nie je pravda. Lebo vo svojich listoch on upozorňuje ľudí pred falošnými aj prorokmi, aj falošnými učiteľmi. Takže jednoducho on aj toto evanjelium píše v takej podobe, že sa podobá na grécke filozofické diskusie, ktoré boli veľmi populárne vtedy. A veľmi veľa falošných učení sa dostalo do cirkvi, veľa neistých vecí bolo, alebo že počuli niekto niečo a potom to zle preniesli alebo zle si zapamätali. A Ján to chcel aj cez evanjelium, ale aj cez listy jednoducho dať už konečne poslednú bodku, lebo to on posledný zo všetkých písal. Znamená, evanjelium podľa Jána, aj Jánove listy, aj potom nakoniec zjavenie, to boli knihy, ktoré boli najneskôr napísané. Znamená, že to boli posledné napísané knihy Nového zákona. A znamená, že mali dať bodku na všetky špekulácie o tom, kto je Ježiš, o tom, čo robil,
A tak vlastne čítame, že aj teda, že Matúš najprv, že začína o narodení Ježiša. Lukáš taktiež rozpráva o narodení Ježiša. Marek začína s jeho službou, teda keď bol pokrstený, ale Ján ide o krok ďalej a on hovorí na počiatku. Takže nie len, že na začiatku Ježišovej služby, ale na počiatku všetkého, na počiatku všetkého bolo slovo. To slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Chce ukázať, že pred všetkým bol Ježiš. On je to slovo. A ako sme videli, že čo ostatní evangelisti zdôrazňujú, Ján zdôrazňuje Ježišovu božskosť. A záver jeho evanjelia znieje, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Že to je tá myšlienka, ktorú tam nachádzame, že Ježiš je Boh, že Ježiš je Boží syn. Takže Matúš rozpráva o Ježišovi ako o kráľovi, ako o Mesiášovi. Marek rozpráva o Ježišovi ako o služobníkovi, ktorý trpí za človeka, pretože ho miluje však. Lukáš rozpráva o Ježišovi ako o človekovi, teda syn človeka. A Ján to akoby končí, uzatvára a ukazuje, že Ježiš je Boží syn, že Ježiš je Boh. V tomto vlastne sa nám ten kruh zatvára, ten obraz, ktorý nám hovorí o tom, kto je Ježiš a čo on pre človečenstvo, pre človeka urobil. Ježiš je spomenutý, alebo teda, aby sa potvrdilo, kto je Ježiš, sme si povedali však, že nachádzame, že Matúš začína evanjelium s rodokmenom. A začína od Abraháma a cez Dávida, ktorý bol najväčší, alebo teda so Šalomónom, ktorý bol najväčší králi v ľudských dejinách, prichádza až po Jozefa a potom tu je Ježiš. Aby sa na tento spôsob dokázalo, že Ježiš má kráľovský pôvod, lebo kráľovstvo sa dedilo z otca na syna. Ale teraz mohli povedať, že aha, ale Jozef nebol Ježišov otec. On bol len akože posvojený syn však. On ho vychovával, áno, ale Jozef nebol fyzicky, biologický otec Ježišov. Ale za to tu prichádza Lukáš, ktorý taktiež podáva rodokmeň, ale taktiež ukazuje na to, že Ježiš pochádza z kráľovského rodu, ale tu vidíme teda cez Máriu, ktorá bola jeho matka, aj cez Dávida, aj cez druhého Dávidovho syna Nátana. Nože Lukáš, 3. kapitola, máme tiež rodokmeň, aj keď on začína opačne. Začína od Ježiša a končí sa pri Adamovi. Ale to, čo možno ste si určite neuvedomili, že aj Ján má rodokmeň, ktorý je veľmi krátky, to je, že Boh a hneď pod tým je slovo, ktoré je vlastne Ježiš, alebo logos po grécky. Teraz vlastne máme tri rodokmene v troch evanjeliách. Marek nám nedáva ani jeden rodokmeň. A čo nám tieto rodokmene vravia? V tej prvej, ako sme povedali, že Matúš, je evanjelista, ktorý zdôrazňuje, že Ježiš je kráľ. Tuto vidíme, že Ježiš je kráľ podľa tohto, lebo vymenúva. Tuto sú tri bodky, ale tam máme všetkých tých, ktorí sú pomedzi, že naozaj Ježiš je kráľovského pôvodu. A končí sa Abrahámom, pretože pre židovského poslucháča Abraham bol prvý, pred ním nikto iný nebol. Nebolo dôležité, kto bol pred Abrahámom. Pretože Abraham bol otec všetkých Židov. Lukáš, sme povedali, že zdôrazňuje, že Ježiš je človek, syn človeka. A tu vidíme, že Ježiš sa začína a končí sa kde? Pri Adamovi, ktorý bol prvý človek.
zdôrazňuje tu jeho ľudskosť, že aj keď aj on tuto prechádza cez Abrahama, to je jasné, lebo Abraham bol, akokoľvek bol Adamov potomok. Ale končí sa pri Adamovi, že by sa zdôraznilo, že pochádza, že on je človek, ktorý sa narodil tuto, je súčasťou tohto ľudského rodu. A Ján, ako sme povedali, že zdôrazňuje, že Ježiš je Boh, že Ježiš je Boží syn, a to nám vlastne tento krátučký rodokmeň to aj potvrdzuje. Toto sú veľmi zaujímavé a veľmi zvláštne veci, ktoré ešte budeme môcť si spolu všímať a spolu si preberať. Tak ako sme si aj minulýkrát povedali, že evanjelia predstavujú Ježiša, predstavujú jeho život, znamená ako život dokonalého človeka, predstavujú aj jeho činy, jeho zázraky a proste skutky moci všetkých, ktoré konal, predstavujú Ježiša aj s jeho slovami, ktoré vlastne hovoril v božskej autorite. Aj predstavujú Ježiša a dôvod, prečo prišiel na túto zem, teda, že by dal svoj život pre človeka a že by teda zomrel, ale aj vstal z mŕtvych, aby na ten spôsob zachránil človeka. Takže aký záver môžeme o evanjeliách doniesť? Alebo teda o evanjeliu ako tej jednotnej správe. Tože evanjelium je najdôležitejšia správa, ktorú si v živote môžeme prečítať. Ján teda končí svoje evanjelium s týmito slovami, že Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho ďalších znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. No, tieto sú zapísané preto, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Týmto končí Ján svoje evanjelium a dáva bodku na všetko to, čo bolo dovtedy napísané. Že by sme verili, že on je Boží syn, že on je Mesiáš, že on je ten, ktorý prišiel na túto zem, aby zachránil každého toho, ktorý verí v jeho meno. Preto je evanjelium nie ako kniha, ktorú tuto máme, ale evanjelium ako správa, tá najdôležitejšia správa, ktorú sme v živote mohli prečítať. K tomu naozaj nemusíme aj nesmieme vlastne nič k tomu pridať. Všetko to, čo Boh chcel nám zjaviť, nachádzame v písme, nachádzame na stranách Biblie. A všetci tí novodobí proroci, ktorí prichádzajú s novými zjaveniami, s novými svedectvami a knihami, ktoré Boh dodatočne pridal, nemáme tomu veriť, pretože Boh všetko to, čo chcel povedať, povedal v svojom slove. Takže ešte na záver otázka. Na čo potom čítať? Na čo teda čítať evanjelium? Čítaj evanjelia, aby si sa stretol s Pánom Ježišom, aby si ho spoznal a aby si uveril. A už keď uveríme, čítaj evanjelia, aby si pochopil Ježišove princípy budovania kráľovstva Božieho. A čítaj, aby si mal život večný v Ježišovom mene. Toto je návod pre nás. Čítajme slovo Božie, pretože ono vedie k životu večnému. Amen.